Treba pozbierať tých pedofilov na Omegle, preto som... Dnes som si tu prichystal Omegle, ale má tu jeden háčik. Je, že môj editor mi rozpráva nejaké úlohy. Jak sa mám? A ja to musím splniť, nezáležiac podľa toho, čo to je. Áno? Halo, počúvaj. Nevieš náhodou, kde by som vedel nájsť plaveckú čiapku? Si chcem ísť zaplávať vo vani. Čo? Ja si mimo ty, alebo ja? Kámo, počúvaj, ak ma takto budeš srať? Áno, nechám ťa zo pár normálne a potom ti začnem váriť do uška. Čaves. Ahoj. Čo si robíš, make-up? No akože trošku len. Povedz, že chladnička to Nie nepomôže. som len. Ale chladničke to nepomôže. Dík. Pohode. Nazar, brat, ty čo máš Ferrari mikinu? Jo. To sme obidva športovci potom, srdciari. Kamo, začni náhodne frízovať. No, čo si vravel, sa mi to seklo trošku. Jasné, aha, vidím. A čo? Tak to musí mať aj klady. No a mám sa za to hanbiť? No prečo by som sa za to mal hanbiť, akože? Čo vy máte radi to isté tým pádom, tak za čo sa máme hanbiť? More, ty čo vyprávaš? Čo chceš? Počúvaj, rozprávaj na mňa, keď sa s tebou takto rozpráva. Dik, čauka, skipne ťa. Tvár sa, že si mega za LGBT. Podporuješ LGBT mega. Aký máte názor na LGBTQ+, tu neviem čo? Ja som za to úplne akože to podporujem, tu môžete vidieť. Povedz, že si dážnikosexuál. Som dážnikosexuál, identifikujem ako dážnik. Nás rušujú dážniky, mám ich tu doma asi 15. Na čo ste vy? V dnešnej dobe, ako to funguje u vás? Ja som na ponožky. Aké ponožky? Také tvrdé, čo mám pod postelou doma? A tu. Dajte mockface. Wow! Začne Naozaj. hovoriť v slow motione. On má plavecké okuliare. Čo robíte? Sme vonku. A kde? V Saúdskej Arábii, more. Aha, Ja chcem s tebou fotku, môžem? kľudne. Jak ti mám zapozovať? Ti mám ukázať akože čo? Otoč sa ukáž, To sa vám páčim, hej? By som mal akože u vás šancu, alebo jak to mám rozprávaj chápať? v slow motione. No je zadaná. Áno, Ale to nevadí. Nazar, ty ako čo tu robíš, keď ti nevidím ani do tváre? Lebo. Dážnik na hlave. To nie je dážnik, to je... Čau. Začni sa Nazdar. rozprávať so vlastnou stoličkou. Ako sa máš? Jak sa mám? Jaký to bol deň dnes? Dobrý? Hej. Ty akože... máš stoličku, peknú. Ako si sa mala? Môžem Instagram tej stoličky? Instagram nedáva, akože... Nemá veľmi záujem. Úplne ju ignoruj. Odkiaľ ideš akože? Z mesta? Ale však ešte len do mesta ideme, však je piatok do p***y. Ideme sa spiť, ne? Kamila. Choďte sa spiť a ja chcem s vami. Dobre, akože ideme na to. A potom možno happy ending dáme. Počkaj, mám otázku na vás. Koľko mužských prirodzených ste tu videli? Zatiaľ 0. Tak to bude prvýkrát. Kámo, viem čo rob. No. Sa postav a choď na mieste, jak NPCčka. Na to. Kde je moja gitara? No čo, Chasmore, kar? Počúvajte, to čo tam je za vami? Nič. Ale však tam vedľa dverí bielých. Ty kto ten fridžak ťa sledoval? Ale ako tvoj fit sa mi páči som viac páči. Počúvaj, no si z toho nesvoj, nejaký nervózny si. Rozprávaj jednu vetu v kuse. Nevrli som. Nejaký nervózny si z toho. No.
Aj ten dres, Košice. Aký nervózny si z toho. Streamuješ? Aký nervózny si z toho. Ty ho má kapibaru. Čaute! Slay bitchi! Normálne sa rozpráva a potom sa z ničoho nič začne smiať. Ja mám dole občianstvo. Tak utekaj po. Idem. Ja z nohavice. Ja nemám novice. Tak ukáž. Pozeraj sa do kamery iba. Prečo? Vyzerám tak objemne, že by som žrala ľudí. Čo robila kamera? Čaute. Jak sa máš? Mám sa dobré, a jak vy? Dobre, my sa tiež máme dobre. Čo hovoríte na to, že by sme išli niekam spolu? Nie. Chceš Ale jedine, keď zavoláte nejakého kamaráta. Chýba mi My nemáme kamarátov. jedného som tam počul teraz. Čo fakt content robíš? Povedz, že OnlyFans robíš. Ja robím OnlyFans. To som fakt nepočúvala. Si sa pýtala. Počkaj, ale ja som ťa, mne sa zdá, že som ťa tam minule videla. Nohy tam dávam, no. Pestujem plesy, no. Za to mi povedal. Kamo, nemáš teraz like náhodou na TikToku? Hej, máš, že si populárny. Mám. Jak sa voláš, jak sa voláš? Takže cigánsky vajec 321. Desider, bodka, cigánsky vajec 321. A dokým to vyhľadajú skip. Počkaj. Hneď som tu, musím si kúpiť ultra wide monitor. Ulej mi. Ja som metla, to je rozdiel. Ty si metla? Počkaj, daj mi sekundu. Počkaj, ty si metla, ja som mop, dobre? Patríme k sebe. Nie. Špináku.